Pak ji někam, ano, tam do těch míst, tu krabičku si někam polož, kabílek můžeš jít koukat. Nejsme v České televizi. Si upravit toto. A 1, 2, 3 a asi můžem. Tak, já tě tady vítám. Můžu si ťuknout, tím to začíná. Ahoj. Ahoj. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu Tlku, neboli talk show Lenky Králové. A dnes mám tady velmi vzácnou zahraniční návštěvu, až z dalekého Slovenska. Sem doputovala Lucia Plaváková. Ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Lucia je poslankyně slovenského parlamentu za opoziční stranu Progresivné Slovensko. Takže kolem toho se asi budeme tak jako točit. My tady v Česku dostáváme jenom takový kusí informace, co se tam na tom Slovensku děje a působí to tady jakože úplně totální Armagedon. No áno, lebo to tak aj je. Je to totální Armagedon. Áno, myslím, že aj z tých čiastkových informácií je to pomerne zjavné. Predpokladám, aspoň z toho, čo viem, že dochádza aj do iných krajín. U tebe je ještě zajímavý, že ty teda sedíš v tom slovenském parlamentu, v té celkové politické atmosféře a zároveň se neskrýváš svoji lesbickou orientaci, což taky musí být docela jako zajímavá situace. A teď vlastně tady v Česku k nám doputovala ta kauza samolepek na tvém notebooku. Já jsem se tě vlastně zapomněla zeptat, jestli ty ten notebook náhodou nemáš, že bychom ho mohli ukázat, ale prostě prdíme na to. Měla si samolepky na notebooku a prostě místopředseda parlamentu tě kvůli tomu vyhodil vlastně z jednací síně, že jo? Áno, je to presne tak. A ešte by som sa vrátila možno k tej mojej identite, že ja vlastne som prvou otvorene queer poslankyňou v histórii slovenského parlamentu, takže zjavne tam teda na to nie sú veľmi zvyknutí. A zároveň teda dlhodobo presadzujem aj práva queer ľudí, takže sa to spája tak v jednom. A to zjavne úplne nezvládal podpredseda parlamentu Andrej Danko a tak sa rozhodol, že ma vyhodí, pretože mám duhové nálepky na notebooku. Celá táto kauza trvala niekoľko dní, vlastne sme o tom diskutovali dlhšie ako o konsolidácii rozpočtu slovenského, tak to myslím, že dokresluje celú situáciu, je to absolútne absurdné. Potom ešte nasledoval taký verbálny útok jeho kolegu na moju adresu a celé sa to tam vystupňovalo a naozaj je to extrémne toxické prostredie v tom slovenskom parlamente. A ja teda som pripravená, teda aj musím byť, čeliť týmto rôznym, hlavne homofóbnym útokom v slovenskom parlamente, pretože tie rôzne formy a rôzne prejavy nenávistné a homofóbne a transfóbne v slovenskom parlamente odznievajú veľmi často. A tam vlastně není moc obrana, protože oni jsou to taky vlastně zvolení zástupci, mají mandát, mají imunitu a Ano. já to tak teda vnímám, já nejsem právnička, ale že jeden z účelů té imunity je právě svoboda slova, aby prostě na území parlamentu nikdo nemohl být jako postihovaný za to, co říká a pak se prostě dějou takovýhle věci. Že? Áno, ale je to trestnoprávna ochrana, treba povedať, čo znamená, že to chráni pred nejakým trestným konaním za výroky v parlamente. To neznamená, že tam môže kdokoľvek kohokoľvek urážať, čiže ja napríklad voči tomu poslancovi budem podávať žalobu na ochranu osobnosti, pretože naozaj to presiahlo všetky hranice a taktiež voči tomu môjmu vykázaniu som podala podnet na ústavný súd, pretože si myslím, že išlo o čisto diskriminačné konanie voči mojej osobe a došlo k porušeniu mojich základných práv a slobôd, čo samozrejme nie je akceptovateľné, obzvlášť ak sa to deje na pôde parlamentu, pretože všetko, čo sa deje na pôde parlamentu, sa prenáša do celej spoločnosti. A naozaj tá politická kultúra na Slovensku a v našom parlamente je hrozostrašne zlá. To je naozaj úplné dno, by som povedala. My sme dokonca minulý týždeň rokovali o uznesení, ktoré sme mi predložili, ktorým sme len chceli, aby Národná rada odsúdila tie výroky na moju adresu a zároveň vyzvala poslanca, ktorý mi ich adresoval, aby sa ospravedlnil. Ani toto nebolo plénum parlamentu schopné prijať, dokonca 40, čo je skoro tretina poslancov a poslankyň hlasovala proti, čo je pre mňa už absolútne nepochopiteľné. Pritom mnohí z nich sa mi chodili ešte ospravedlňovať aj za poslanca Huliaka, ktorý teda tieto výroky vyslovil. A napriek tomu neboli schopní za to uznesenie hlasovať, čo vysiela do spoločnosti podľa mňa naozaj že škodlivé a nebezpečné signály.
pretože takýmto spôsobom legitimizujú vulgárne správanie a vieme, že aj v našej spoločnosti je teda obrovský problém naozaj. Ženy si zažívajú obdobné vyjadrenia na svoju adresu, či v práci, v škole, v rodinách a ak to chceme zastaviť, tak ten prvý signál by mali vyslať práve ľudia, ktorí sedia v zákonodárnom zbore a neboli toho schopní, čo je podľa mňa veľmi smutné a hlavne to má veľmi negatívne dopady na celú spoločnosť. Já, jestli se nepletu, tak ty ještě vychováváš s partnerkou děti. Áno, mám dceru, ktorá má Dceru, 6 teda jedno rokov, dítě. áno, jedno. Pardon. A teda má 2 mamy. Teraz je akorát s ňou druhá mama, keďže ja som pracovne v Prahe. A celá aj táto situácia, vlastne čo sa udialo v parlamente, mala teda bohužiaľ aj dopad na naše fungovanie, pretože ja som následne dostávala ešte množstvo všelijakých vyhrážok a nenávistných správ a je naozaj, ja neviem ani ako to už pomenovať slovami, že niekto takýmto spôsobom poslanec zaútočí na poslankyňu, čo má za následok to, že sa tu zdvihne nejaká vlna nenávistných prejavov a že musím ešte riešiť aj našu bezpečnosť. A to je naozaj smutné. Nehovoriac o tom, že opakovane tiež zažívam aj v parlamente rôzne poznámky na adresu mojej rodiny. Dokonca zo strany SNS sa pýtali, že odkiaľ bol darca spermy a podobne, čo je absolútne nemiestné. Ako tá úroveň naozaj, kam až sú schopní sklznúť, na aké dno poslanci súčasnej koalície na Slovensku, to je absolútna katastrofa naozaj. Existují tam i výjimky, a teď nemyslím jako u vás u opozice, ale třeba i u těch koaličních poslanců a poslankyň, že třeba by někdo za tebou přišel a řekl by, že jí nebo ho to třeba mrzí, nebo že třeba to, že vlastně ty tam teď do toho parlamentu chodíš, jsi vlastně, tvoje dcera má 2 mámy, jako netajíš se tou orientací, jestli vlastně jako tam třeba někomu došlo, že jednají o lidech vlastně celou Áno, dobu. ja musím povedať, že po tomto všetkom, čo sa udialo, tak sa zdvihla aj veľká vlna podpory. Jednak ako keby ľudia, ktorých stretávam bežne na verejnosti, ale aj správy mnohé, ktoré som dostala a boli aj naprieč politickým spektrom, že naozaj to boli ľudia, ktorí vyslovene mi povedali aj, že oni nie sú naši voliči, sú dokonca voliči koaličných strán, ale napriek tomu toto považujú za absolútne prekročenie všetkých hraníc. A obdobne aj poslanci z koalície prichádzali za mnou s tým, že ich to mrzí a v zásade sa mi ospravedlňovali za celú tú situáciu, ale potom, keď prišlo na konkrétne činy, keď sme hlasovali o tom uznesení, tak neboli schopní za neho zahlasovať. A navyše ešte teda veľká časť z nich, v podstate polovica z koaličných poslancov, viac ako polovica bola proti, čo mne prišlo naozaj zaražajúce, že potom prečo za mnou vôbec chodia, keď pri takomto niečom, že to už čo im bránilo podporiť uznesenie, ktoré naozaj obsahovalo len základné odsúdenie tých výrokov a žiadosť o ospravedlnenie. To je všetko. A tak to ma tak zamrzelo v tej chvíli. My sme zároveň navrhli tohto poslanca, pána Rudolfa Huliaka, aby bol odvolaný z pozície predsedu výboru, lebo on je navyše ešte teda aj predsedom výboru. Výboru ktorého? Životného prostredia. To je životné prostredie, ktoré tiež vedie, jednak ten výbor strašidelným spôsobom vedie, ale samozrejme ide o to, že takýto človek by, ja si myslím, že v iných krajinách, neviem ako v Českej republike, ale som presvedčená o tom, že v mnohých krajinách na západ od nás by takýto človek skončil celý svoj poslanecký mandát. Nie je to ešte, že by pokračoval vo funkcii predsedu výboru. Takže my sme navrhli aj jeho odvolanie a malo to dôjsť k tajnému hlasovaniu, ale koalícia sa nejako nebola schopná, neboli si istí, že sa tam nenájde nikto, kto by podporil to jeho odvolanie, takže to hlasovanie odložili na ďalšiu schôdzu, takže to tam ešte stále máme na programe, tak uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú. My jsme se teď tady bavili před začátkem toho rozhovoru, že teď zrovna jsem si přijela z oběda s Klárou Laurenčíkovou a Klárou Kocmanovou a že jste tam řešili fyzické trestání dětí. Což pro mě osobně je to strašně důležitý téma. Skoro bych řekla, že mnoho těch ostatních problémů vlastně pramení z toho, že způsobem, jaká ta společnost u nás, já teď říkám u nás, myslím jako v Česku, ale máme jako společný kus historie, že tahle ta vlastně jakoby tradice výchovná se potom nějak jako
obtiskává do té celkové mentality toho národa a i ty politické kultury a všeho. A přijde mi zajímavý, že ty lidi, kteří jako křičej, že prostě kde máš dárce spermatu a jak tvoje děti musí trpět a že já nevím co, že by je měli odebrat, protože prostě já nevím, Tomio Okamura by radši skočil z okna, než aby měl 2 tatínky a podobně, tak tyhle ty stejný lidi potom jako úplně s klidnou tváří ospravedlňují to, že když prostě jako dítě zlobí, to znamená nechová se podle nějakých představ, tak máš se řezat prostě. A asi 80% českých rodičů si myslí, že to je vlastně jako tak nějak v pohodě, když je to jako pohlavek jenom, jakože si myslej, že jako seřezat dítě do krve je blbě, to si myslí asi každý, ale že jako, když dáš pohlavek, tak je to jako zdravé nastavení hranic. Áno, toto je mimoriadne dôležitá téma. My sa ju snažíme tiež otvárať, lebo u nás teda sa na tej politickej scéne neviem o nikom, kto by sa jej nejako venoval, tak my sa snažíme priniesť aj túto dôležitú tému, pretože ja úplne súhlasím s tým, že to násilie, ako keby tam začína aj nejaký ten cyklus násilia, že keď dieťa proste zažíva to telesné tresty a vidí vlastne to násilie doma, je to pre neho ten vzorec, v ktorom žije, tak sa to potom prenáša ďalej a vlastne sa nám to tak kopí. A na Slovensku je žiaľ teda strašne vysoká miera tolerancie telesných trestov na deťoch, presne ako si to pomenovala. A sú tam práve tieto paradoxy, že ľudia, ktorí sa tvária ako ochrancovia detí, tak sú práve tí, ktorí zároveň tie telesné tresty obraňujú. Dokonca u nás je to až tak ďaleko, že komisár pre deti, čo je v podstate detský ombudsman, teraz predkladal výročnú správu za svoju činnosť v parlamente a v tej rozprave ja som teda otvorila aj tému telesných trestov a on ich vlastne priamo v plene parlamentu otvorene podporil. Povedal niečo v zmysle, že nemôžeme tento nástroj rodičom zobrať. Ja to normálne, že mne to prišlo absolútne neuveriteľné, že komisár pre deti, ktorý má chrániť deti a zaujímať sa o najlepší záujem detí, podporuje telesné tresty a zároveň v tej istej rozprave povedal, že a on to teda dlhodobejšie hovorí, ja som mu to pripomenula, on považuje napríklad presne, že rodiny párov rovnakého pohlavia za nevhodné pre výchovu detí. Čiže presne tieto dve veci sa často zlievajú spolu a pritom ja som mu tam teda poukazovala napríklad, že máme tu desiatky výskumov, ktoré poukazujú na to, že deti párov rovnakého pohlavia prosperujú rovnako dobre ako deti heterosexuálnych párov, ale on jednoducho pochádza z konzervatívneho prostredia a to sa často spája napríklad, neviem ako to je u vás v Českej republike, ale u nás naozaj tá podpora tých telesných trestov v tejto skupine obyvateľstva je naozaj veľmi vysoká. A my sa budeme snažiť nejakým spôsobom priniesť aj osvetu a toto zmeniť a prísť aj s nejakým legislatívnym návrhom. Pretože rešpektujúce rodičovstvo je podľa mňa naozaj základ preto, aby sme sa pohli aj ako spoločnosť. Mě by zajímalo, jestli se teď koukají nějaký sociologové, jestli jo, tak máme tady tip, protože tohle by si podle mě zasloužilo výzkum. Já mám prostě takovou teorii, že vlastně všichni ty lidi, kteří jako odmítají ty duhové rodiny, nebo prostě rodiny, kde jsou ty stejnopohlavní rodiče a starají se o děti, že ty samý lidi vlastně podporujou fyzické trestání dětí, že se tvářejí, že to je jako pro tradiční rodina, zachraňme děti a takovýhle prostě bullshity a že ve skutečnosti jenom vlastně propagujou mlácení těch dětí. A tady ještě ta naše kultura věří takový lži, že to bez toho fyzického trestu nejde, že bez toho není možné vychovat děti. Jakoby představa, že děti se vlastně rodí zlé a je potřeba je prostě jako trestáním nějak srovnat, prostě aby jako nebyly zlé. To je veľmi smutné naozaj. Je množstvo iných prostriedkov, ako sa dá pri výchove postupovať a základom je samozrejme ten rešpektujúci prístup a ja si neviem predstaviť, aký dôvod by existoval na to, aby niekto nevidel inú možnosť ako fyzické násilie voči vlastnému dieťaťu. Naozaj tých spôsobov je množstvo, to netreba vymýšľať žiadne koleso, a stačí sa vzdelávať a snažiť sa pristupovať k svojmu dieťaťu najlepšie, ako sa len dá. Ale presne ako keby ja to vnímam na rôznych témach, keď sme načetli aj to konzervatívne prostredie a ako vnímajú aj rodičovstvo, že napríklad aj keď sme
diskutovali o téme informovaného súhlasu na školách, pretože to je teraz u nás tiež veľká téma. Niektorým ľuďom samozrejme vadia niektoré témy, ktoré sú na školách diskutované s deťmi. Jako třeba kulatá země, myslíš? Áno, napríklad. Ale teda aj samozrejme práva queer ľudí a podpora rozmanitosti a tak ďalej. A vlastne v celej tej debate tá kritika z toho konzervatívneho spektra bola zameraná na to, že rodič má mať právo. Že vôbec ich nezaujímalo to, že dieťa má mať právo na prístup k informáciám, že celé sa to vždy zameriava na toho rodiča, čo on môže teda dať tomu dieťaťu pozadku. On má určovať, či na nejakú hodinu bude môcť ísť alebo nie, či si bude môcť nejaké informácie vypočuť alebo nie. Vôbec to nie je o najlepšom záujme toho dieťaťa a celej vlastne spoločnosti, ktorá, keď je založená na informovaných ľuďoch, tak je celý ten prístup rešpektujúcejší. Takže tam je to podľa mňa obrátené, že naozaj ja tam častokrát vidím, že to nie je o najlepšom záujme toho dieťaťa, ale o tom, aby ten rodič mohol to ovládať, ako keby o takej moci nad tými deťmi. Tohle je ale jakoby zajímavý, co říkáš, protože jsem si to trošku i zažila z té druhé strany, že vlastně, když o tom přemýšlím, tak nemůžu to úplně tak jako jednoznačně prostě určit, protože ono se může stát vlastně něco přesně obráceného. Já mám teda 12letýho syna, překvapivě jako počet fyzických trestů za celou historii byl 0, nebyl prostě k jeho výchově nikdy nebylo potřeba prostě sáhnout těm fyzickým trestům. A já mám ještě takovou zkušenost, že jsem část dětství strávila ve Švédsku, chodila jsem tam prostě se Švédama do švédské školy, takže tam jsem načuchla jakoby tu mentalitu a pak prostě to byl kulturní šok, ten návrat. A díky tomu já vlastně bych nedokázala svoje dítě dát jako do klasické české prostě školy. Přišlo by mi, že bych prostě zničila osobnost tím. Takže chodí do alternativní, chodí teď do Montessori školy a tak. A vzpomínám si, jak tady před časem byl nějaký ministr školství, já jsem zapomněla jeho jméno, on v tom úřadu se trval asi jenom 2 měsíce, protože pak na něj vyšel nějaký sexuální skandál, prostě, že osahával nějaký ty podřízený a tak, prostě brutální. Ale on, a myslím, že byl socdem, nebo, a teď ať jako neplácám, jo, když tak já tam teď dám jeho jméno do titulku, že ho najdu, prostě takový krátký jenom jako epizoda, ale on, než ho teda stihli vyhodit, tak on prostě jako se rozhodl, že povede válku tomu alternativnímu školství. Jo? A já jsem si pak v tu chvíli uvědomila, jak je pro mě strašně důležitý, abych já jako rodič si mohla rozhodnout ten druh, prostě abych měla tu svobodu si vybrat, že můžu dítě poslat do klasické školy zadarmo, nebo jako za státní peníze, nebo si to připlatím a půjde do nějaké alternativní školy, a nebo ho budu třeba i učit doma, aby ta možnost vůbec byla. A kdybych o tuhle možnost přišla, tak s tím budu mít asi jako problém. Jo? A vlastně je to takového trošku jako něco podobného. No nie je to podľa mňa úplne podobné, lebo keď sa rozprávame napríklad o vzťahovej a sexuálnej výchove, tak tá je nastavená tak, že je v prospech najlepšieho záujmu detí, pretože jednak slúži ako prevencia sexuálneho zneužívania, ako vlastne podpora zdravých vzťahov. To je všetko ako keby, že čo je prospešné pre tie deti. A keď niekto chce, aby tieto informácie deti nemali, tak podľa mňa im škodí. Protože ono je taková, ty dezinformace vlastně se snaží nastavit takový obrázek, že ta sexuální výchova ve školách ty děti jakoby kazí, že prostě se jim říká o sexu dřív, než by měli, a že to by měli dělat rodiče, ale ten účel je, aby vlastně dítě, pokud je sexuálně obtěžováno, tak aby vůbec poznalo, co se děje. Jo? Presne tak, aby vyrastalo v zdravých vzťahoch, lebo keď ja neviem, že či si želajú, aby sa deti učili o zdravých vzťahoch z pornografie, ktorú majú ľahko dostupnú, to nezabrania tomu ani konzervatívni rodičia a to asi nie je úplne tá najlepšia cesta. A myslím si, že to je naozaj tiež jedna z dôležitých súčastí toho, aby ľudia navzájom rešpektujúco fungovali v celej spoločnosti, aby mali nejaký spoločný základ. A samozrejme z toho súčasťou je aj vnímanie rozmanitosti, že teda sme rôzni, máme rôznu sexuálnu orientáciu, aj rodovú identitu a všetci tu spolu nažívame a je v prospech aj celej spoločnosti, aj všetkých detí, aby sme toto vnímali a rešpektovali, pretože chceme tu spolu žiť
žiť tak, aby naozaj každý sa plnohodnotne mohol rozvíjať a nemusel niekam utekať do zahraničia, pretože sa tu cíti proste zle, keď hovorím o Slovensku, pretože naozaj, že napríklad zo Slovenska strašne veľa queer ľudí odchádza do zahraničia, pretože už sa tam necítia ani bezpečne, ani komfortne, ani príjemne. A to je z môjho pohľadu niečo strašné a problematické, keď vlastná krajina vyháňa ľudí do zahraničia. Mne mnohí z nich aj píšu, či už takí, ktorí už odišli a sami si nevedia predstaviť, že by sa teraz vrátili, alebo mladí ľudia, ktorí zvažujú odchod, alebo mi píšu ich rodičia, že ako to je možné, že politici proste vyháňajú jej syna z krajiny. Mama mi písala akorát pred pár dňami jedna, len preto, že je gej. To je pre mňa niečo, čo je naozaj veľmi, veľmi alarmujúce a na čo ja sa teda dlhodobo zameriavam na to, aby naozaj sa zlepšili tie podmienky na Slovensku, aby nikto nemusel odchádzať len preto, koho miluje a kým je, lebo to je podľa mňa úplný základ. Já jsem si ještě všimla, že vlastně ta protistrana nastavuje takový narrativy, že se z toho celého snaží dělat sexuální téma. Že se říká sexuální menšiny, sexuální orientace. A já se snažím všude, kudy chodím, říkat, že vlastně ten sex do toho našeho života patří stejně, jako patří do života kohokoliv jiného a že to je o tom celém životě, v celém jeho spektru a šíři. Že prostě dva gejové, pár gejů, jako to nejsou dva jakoby týpci, co si strkají něco do zadku primárně, ale jsou to prostě dva lidi, kteří prostě spolu žijou, mají spolu třeba domácnost, jezdí spolu na dovolenou, mají společné finance, plánují spolu budoucnost, prožívají spolu radost, smutek, všechny prostě jako problémy a krom toho všeho, celého toho spektra toho života spolu taky mají sex, protože jsou to dva lidi, jo. A vlastně oni se snaží jakoby naznačovat, že to je celý jako sexuální, že to je nějaká sexuální perverze a proto je to prostě nutný schovávat před těma dětma. Že když jde prostě pár gejů po ulici a drží se za ruku, že to je prostě hardcore, prostě sexuální perverze, kterou když uvidí dítě, tak prostě bude traumatizovaný do konce života. Tak ja mám pri niektorých pocit, že možno majú problém s vlastným sexuálnym životom, keď sa tak potrebujú sústrediť na ten sexuálny život iných ľudí, lebo ako, neviem, mňa to veľmi ako keby nezaujíma voči iným ľuďom, tak sa tak zamýšľam nad tým, že prečo iní sú na to tak fixovaní, asi za tým niečo bude a teda bolo by fajn, keby si to vyriešili sami a neobťažovali tým ostatných ľudí takýmto spôsobom, že tu šíria všelijaké predsudky a nenávisť, len preto, že oni nemajú svoj vlastný život uspokojený. Možná, jo, to je spekulace. Spekulujem tady. Myslím, že v niektorých prípadoch to tak bude. Samozrejme, nedá sa to zovšeobecniť. A preto ja napríklad aj sa snažím hovoriť o vzťahovej a sexuálnej orientácii alebo o vzťahovej orientácii, pretože naozaj to nie je len o sexualite a sexuálnom živote. Proste je to oveľa širšie, presne ako si povedala, však to ako sexuálny život je len malá časť našich životov a všetci to tak máme a neviem, prečo oni sú takýmto spôsobom na to fixovaní. No, tak. Já jsem si všimla, že u těch hodně homofobních, transfobních a třeba rasistických lidí, že tam je takový společný jmenovatel a to je frustrace nějaká. Že jsou nějak jako frustrovaný ze života, že prostě ten svět jako nefunguje podle jejich představ, tak si vybírají nějaký terče jednoduchý, na který oni můžou prostě pálit a cítit se jakoby v té moci, že pak môžu ako útočiť proste takhle ze zhora. Ja sa veľa nad tým zamýšľam aj v súvislosti s tou obrovskou mierou nenávistných prejavov v online priestore na sociálnych sieťach, lebo tak mne naozaj dennodenne píšu mnohí ľudia a teda často to je homofóbne, transfóbne a ja mám pocit, že naozaj to ako nie sú to veľmi šťastní ľudia asi vo svojej podstate, lebo si neviem predstaviť, že niekto je šťastný, má spokojný život a teraz prvé, čo ho napadne, že večer mi bude písať nejaké homofóbne blbosti, tak to je podľa mňa naozaj problém a tie sociálne siete to tak umožnili tým ľuďom sa takýmto spôsobom ventilovať, že oni si nájdú ten terč, že ľahko si nájdú moje sociálne siete, tak mi môžu rýchlo napísať. A to je smutné samozrejme a treba robiť teda všetko preto, aby čo najviac ľudí bolo šťastných, ale tak nedá sa to asi úplne zabezpečiť pre každého. Ale toto je podľa mňa obrovský problém, ktorý v dnešnej spoločnosti máme, že tie sociálne siete
znásobili tú nenávisť v tom online priestore. Je to katastrofálne aj vo vzťahu podľa mňa k mladým ľuďom a duševnému zdraviu. Tak to je niečo, čomu by sme sa mali intenzívne venovať. A ja na to nemám ani žiadne riešenie, len sa tým dennodenne trápim, lebo sa toho obávam aj vo vzťahu proste či už aj k mojej dcere alebo celkovo deťom a mladým ľuďom, ktorí vyrastajú už v tomto prostredí, ktoré je takto nastavené, že hocikedy, hocikto im môže napísať nejakú proste šikanóznu, nenávisnú vec a to je strašne pre zraniteľných ľudí, pre ich duševné zdravie je to hrozné. Ta anonymita je ten problém vlastně toho celého. A zároveň, když by se ta anonymita jakoby sebrala, že stejně. Já jsem si třeba vzpomněla na WhatsApp, který vlastně tím, jak mám to 12letý dítě, tak ty děti používají hodně WhatsApp. A ten WhatsApp je vlastně rozdílný v tom, že se aktivuje přes SIM kartu, kde samozřejmě můžeš mít jako předplacenou SIM kartu, ale zároveň většinou máš nějakou smlouvu nebo něco. A to, že to máš vázaný na to telefonní číslo, tak už jako ta tvoje identita je nějak jako snadněji dohledatelná, jo? Prostě přihlašuješ se někde na nějakých místech a nebo máš smlouvu s operátorem, takže tam vlastně to jako už tak jako psychologicky tě nutí trošku o tom jako přemýšlet. No, kdežto ty klasické sociální sítě, prostě tam jsou lidi schovaní za těma IP adresama, můžou být chytrý, že se umějí schovat, jsou takový, který ne. Mně to taky chodí prostě pořád a teď se mi teda stalo, že jsem podala trestní oznámení na jeden, co jsem si náhodně vybrala. Nějaký tam prostě vyhrožoval vyhlazením a Hitler a tak, že tam jsem si ještě jako přišlo na tom dobrý, že tam byly ty klíčové slova, který tak nějak jako bude neoddiskutovatelný, o co jde, že se tam to nebude moct jako na nic navlíct, jakože tam bylo Hitler, jakože prostě Hitler, jo, to je jako. A podal jsem to trestní oznámení, oni ho opravdu vypátrali. Jo? On mi pak napsal nějaký sáhodlouhý omluvný dopis a psal to písmem, že z toho tak jako vypadalo, jako že kdyby možná to byl nějaký fakt jako teenager. Jo? Prague Pride udělal před lety něco podobného. Taky někdo vyhrožoval vystřílením, policie ho dohledala a skutečně to byl nějaký prostě 13letý kluk, že prostě otevřela maminka, jo. Když přijela prostě ta policie teda pro něj. A to je vlastně tohleto, že ty vlastně mnohdy ani nevíš, jako kdo je na té druhé straně. A to je pravda, ale teda musím povedať, že neviem, či je to aj tou politickou situáciou na Slovensku, že mám pocit v posledných mesiacoch, že sa to mení, že sa to prelieva aj do toho fyzického priestoru. Že už sa mi niekoľkokrát stalo, že niekto ma na verejnosti ako keby priamo verbálne atakoval, dokonca aj keď som bola so svojou dcérou, alebo teraz pred pár dňami na Zámodskej ulici pred teplárňou, tam vlastne bola lampa vymalovaná na dúhovo a niekto ju premaloval na sivú farbu, čo sme tiež podali trestné oznámenie. A ako je to tam ako pripomienka vraždy Matúša a Juraja. A teraz opätovne bola vymalovaná na dúhovo a počas toho, ako sa to tam dialo, tak prišiel nejaký muž, ktorý sa tam pristavil a ľuďom, ktorí tam boli z iniciatívy Inakos, čo je naša organizácia podporujúca queer ľudí, tak im povedal, že by ich bolo treba všetkých vystrieľať. Normálne fyzicky na ulici proste sa pristavil a toto im povedal. Na tom mieste, kde dvaja queer ľudia zomreli. Kde sa to skutečne stalo. Presne tak. Čiže ja si myslím, že z tohto mám ja veľké obavy naozaj, že sa to prelieva, že už to nie je len o tých online anonymných účtoch, často trolovia všelijakí a tak ďalej, ale že tým, že je to legitimizované z pozície moci, vlastne naša vláda celkovo má množstvo, akože viacerí ministri a ministerky sú vyslovene útočia na menšiny, obzvlášť teda na LGBT ľudí a to sa prenáša do celej tej spoločnosti. Je tam strašne veľká miera vulgarity a polarizácie zo strany vládnych predstaviteľov a jednoducho to má svoju odozvu v tom, že sa to stáva fyzickejším. A to je podľa mňa mimoriadne nebezpečné. Já jsem z toho úplně jako špatná vlastně. A jestli nějak teďko to vypadá jako takový trend. Byť vlastně třeba v Polsku to vypadá, že tam
teď ta nová vláda zase jako jde tím opačným směrem, tak na Áno, Slovensku to jde úplně prostě cestou jako Orbána, který v tom Maďarsku už presne. vládne teda velmi dlouho. Tak vieš, určite sa k vám dostalo, ako kroky podniká napríklad naša ministerka kultúry, ktorá Jsem chtěla smít až slavná u nás áno, hodně. okrem toho, že absolútne ničí kultúru na Slovensku, tak ona otvorene hovorí, napríklad otvorene povedala, že LGBTI nedostanú ani cent z dotačnej schémy a to teraz aj realizovala. Normálne bola vyhlásená dotačná schéma v rámci Ministerstva kultúry a žiadna z organizácií, ktorá sa uchádzala, ktoré patria medzi organizácie venujúce sa queer ľuďom, nedostala tú dotáciu. Ich žiadosti boli zamietnuté, hoci prešli odbornými komisiami a získali dostatočný počet bodov, ale vlastne ministerka má možnosť to nejakým spôsobom zvrátiť a to aj spravila. Čo je čisto ako keby diskriminačné, jednoznačné. A ona to aj otvorene hovorí, čiže otvorene deklaruje, že ide potláčať LGBT ľudí a teda queer menšinu na Slovensku. A to samozrejme, že sa to odráža aj v celej spoločnosti, pretože keď to hovorí ministerka, ktorá je proste súčasťou vlády slovenskej, tak samozrejme, že to má odraz a podporuje ju v tom ešte aj premiér Robert Fico, ktorý máva najmä vyjadrenia transfóbneho charakteru vo vzťahu k transrodovým ľuďom, väčšine hovorí o neviem akých 3 toaletách a podobne, úplne dehonestujúcim spôsobom sa vyjadruje. A to všetko sa do tej spoločnosti prenáša a tam sa to len znásobuje a to je naozaj nebezpečné. Však môžem pripomenúť, že ministerka kultúry povedala, že LGBT ľudia sú vlastne zodpovední za nedostatočný rast populácie v Európe a za to, že biela rasa vymiera. Veď to je normálne, že Hitler 30. roky, veď to a odznieva to dennodenne tohto typu vyjadrenia. Oni mají pocit, že to jako je nakažlivý. Že když prostě ty budeš chodit se svojí partnerkou za ruku a uvidíte nějaký dítě, tak to jako chytne. Ja som sa ich chcela niekedy tak spýtať v pléne parlamentu, že teda... Kto tady začal taky? Na koho sa to prenieslo, teda keby sme tam tak rok spolu, ale uvidím, možno to niekedy použijem v nejakej rozprave. No, protože vlastně jako queer lidi, já nevím, 5%, 5 až 10 jsou různý jako výzkumy, ale jich jako zhruba tolik a to přece nemůže způsobit úbytek populace, že jo? Znamená to, že prostě když jako 5% lidí nemá děti nebo nemůže mít děti, tak to přece Nehovoriac jako o tom, čistě... že my máme děti, například já mám dieťa, takže to tiež... Jasně, a teď myslím jako čistě jako... Prostě fakt jako biologicky, takže jako ty děti se někde musí brát, že jo? Jakoby neklonujeme je zatím. Ale oni mají asi nějak představu, že těch jako queer lidí pak bude třeba 80%, nebo já nevím, prostě já to fakt niektorí nechápu. podľa mňa naozaj, niektorí to čisto populisticky a účelovo zneužívajú všetky tieto témy, ale u nás teda naozaj aj v tej vláde, aj celkovo ľudí, ktorých podosádzali do rôznych, či už kultúrnych inštitúcií alebo inde, tak oni nie sú, ako by som to diplomaticky povedala, akože intelektuálne nejaká ako keby zdatný. Další tip pro sociologii, najít jakoby nějakou korelaci mezi homofobí a IQ. Čiže a ja oni niektorí naozaj... Myslím si, že tam bude nějaká závislost. Niektorí tomu naozaj asi podliehajú, že sú presvedčení teda o tom, že to neviem, že všetci teraz budú musieť byť queer, alebo ja neviem, pre mňa je to také absurdné, ale naozaj, že keď sledujem mnohé ich prejavy, keď sa chcú k nejakej téme vyjadriť, tak vidno, že teda tam niekde bude chyba a teda to je súčasť toho problému. Ale niektorí to naozaj čisto zneužívajú. Pretože to sú ľahko získateľné politické body. Na nenávisti sa ľahko získavajú politické body. To je jednoduché. Vyvolať v ľuďoch strach, a potom im akože ponúkať nejaké riešenie. No, čiže, lebo reálne problémy ľudí riešiť nevedia, tak toto je v podstate pre nich jediná cesta. To je napríklad príklad strany Andreja Danka, ktorý ma teda vykázal z toho parlamentu. On proste nemá obsah, nemá žiadne témy, nemá riešenia pre ľudí, tak tu blúzni neustále takéto svoje homofóbne a transfóbne veci. No. Čo je samozrejme veľmi smutné, ale tak
čo už s tým narobíme. Já jsem jednou viděla nějaký takový zajímavý memísek, kde jako bylo, já už si to nepamatuju úplně doslova, ale přišlo mi to hrozně trefný, že ta homofobie vlastně u těch jako heterosexuálních mužů je častokrát způsobená z toho strachu, že se k ním někdo bude chovat, jako se oni chovají k ženě. Áno, to je možné, to môže byť súčasť celého problému. Podľa mňa to má strašne veľa vrstiev. Ja som zase čítala veľmi zaujímavú esej, ktorá rozoberala práve ten konzervatívny odboj voči manželstvu pre všetkých. Práve skrz to, že vlastne manželstvo pre všetkých nabúrava tie stereotypné rodové úlohy. Pretože z povahy veci tam ako keby nie sú automaticky dané a že oni sa presne tiež boja, že vlastne im to rozbije ten ich dlhodobý koncept, obzvlášť teda muži, ktorým to vyhovuje. Samozrejme, že však žena sa postará a ona je určená na starostlivosť o domácnosť a o deti a oni si robia svoje, čo chcú a tak ďalej. A že vlastne im to tie páry rovnakého pohlavia narúšajú, lebo proste ukazujú, že to sa dá inak, že každý môže robiť to, čo mu je blízke a nejak si to rozdelia a nemusí to byť dané tým, že niekto je, akú má rodovou identitu. Mně přijde fascinující, jak oni vlastně říkají, že jako ta tradiční rodina toho muže a ženy, proti který já nic nemám, jako je to taky fajn věc, jo, ale že to je tak jako strašně jako přirozený, že to je ta jediná přirozená věc. A když je to tak strašně přirozený, proč se to teda jako musí jako násilím vlastně jako udržovat? Že oni se jako teda bojejí, že když náhodou jako mladí lidi uvidějí, že můžou být gejové a lesby, tak všichni budou gejové a lesby, že prostě musíme ty děti jako nějak jako dotlačit do toho, aby jako tvořili heterosexuální svazky, tak jako Áno. No ja to neviem, takhle ja som, je, že to teda je jakoby bez nějaký jakoby represe neudržitelný, tak jako je to pak přirozený teda? Tak neviem ako v Čechách, ale na Slovensku sa 40% manželstiev rozvádza, tak a asi to nie je spôsobené queer ľuďmi, tak možno by sa tie príčiny mohli hľadať inde. Nehovoriac o tom, že rodiny majú množstvo iných problémov od násilia až po chudobu a tým by sme sa mali zaoberať, ale ja som sa veľakrát pýtala na to rôznych ľudí, teda, ktorí sa vyjadrujú proti manželstvu pre všetkých, že presne čo ich teda ohrozuje, akým spôsobom. Ja som nikdy na to nedostala odpoveď, lebo podľa mňa to odpoveď neexistuje. Ako môže kohokoľvek, ako ja keď by som uzavrela manželstvo s mojou partnerkou, tak ako to ohrozí, alebo akokoľvek ovplyvní rodinu mojich susedov, alebo kohokoľvek iného, však to je absolútne absurdné. To nemá logiku, to je úplný blúd. To je jenom vlastně jakoby náboženská jako náboženský dogma a nic jiného. Ale to by přijde jako v pořádku, jakože můžou být lidi a mít nějakou víru a ta víra jim něco jako zakazuje. To je v poriadku, ale máme církevné a civilné sobaše. Přesně tak. Takže jako když je někdo jako katolík, no tak ať si katolíci mají ve své katolické církvi zakázáno si brát lidi stejného pohlaví. Whatever, to je prostě jejich věc, ale jako co mi bude někdo kecat jako do mýho života? Co je mu do toho, jo? No. Presne tak. Len mnohí ľudia majú takú potrebu akože ovládať životy iných ľudí a z tohoto vychádza množstvo problémov, ktorým musíme čeliť a nevieme sa potom pohnúť. A obzvlášť teda na Slovensku je ten vplyv cirkvi naozaj veľký, takže s tým musíme nejakým spôsobom zápasiť, ale presne toto ja vždy hovorím, však máme cirkevné sobaše a civilné sobaše, to sú dve odlišné veci a môžeme ich odlišne správovať. Aj by sme mali v sekulárnom štáte, lebo neviem, prečo by cirkev mala rozhodovať o tom, ako vyzerajú civilné sobaše. Mne to prostě nevychádza, to nesedí. A zajímavý, že v Česku třeba katolická církev je v podstatě menšina, jako podobně jako v řádech podobně velká jako LGBT menšina. A tahle menšina nám bude jako diktovat prostě, jak máme nebo nemáme žít. No, tak to je... Úplně šílený. Lucko, já se ještě zeptám, jestli, kdyby ti to třeba nějak vadilo, jestli bychom třeba mohli přejít trošku do soukromnější jako sféry, jestli si třeba ty vzpomeneš, jak probíhal tvůj coming out někde prostě třeba vůči rodičům a nějakým blízkým lidem. Jestli ti nevadí o tom mluvit, jestli jo, tak to vystřihnem. Bol to taký postupný proces, samozrejme asi ako u väčšiny ľudí, že nejakú dosť dlhú dobu mi trval ten vnútorný coming out, kým som si tým prešla. Bolo to niekedy na vysokej škole.
ku koncu a A ty seš právnička? právnička, áno, na právnickej fakulte. Som študovala Univerzity Komenského v Bratislave a potom postupne som si vytipovala nejakých pár blízkych ľudí z môjho okolia, kamarátov, s ktorými som sa o tom začala rozprávať. To bol taký začiatok. Ale musím povedať, že s mojimi rodičmi sme si prešli takým ťažším obdobím vo vzťahu k môjmu coming outu, ale našťastie dnes už je to úplne inak a sú to proste šťastní starí rodičia, s ktorými sa veľmi ľúbime a trávime spolu veľa času, ale tiež potrebovali nejakú chvíľu na spracovanie a to je niečo, čo ja aj vlastne tomu rozumiem, že niekedy, že ja som v tej chvíli možno mala také očakávanie, že však to bude jednoduché, alebo že musia to hneď tak prijať, ale vlastne aj teraz to tak s odstupom času vnímam, že aj ten rodič si musí to nejakým spôsobom vnútorne spracovať a že je to v poriadku, že možno treba naozaj nechať priestor aj tým ľuďom, s ktorými to zdieľame, že niekedy jednoducho aj oni potrebujú čas, aby si to nejako vnútorne usporiadali, že čo to znamená aj pre ich dieťa a možno tá aj prvá reakcia, ideálne, keď je samozrejme pozitívna, ale môže to byť aj komplikovanejšie, ale treba aj myslieť na to, že každý potrebuje čas nejako spracovať takéto zásadné aj veci, takže to teraz tak so stupom času vnímam, že možno som tak veľmi... No netlačila, že bylo potřeba jim trošku dát. Áno. Ono to pro ně někdy může být šok, že jo? A obzvlášť třeba takhle v tom prostředí, který není úplně jako... Áno, ja aj to veľmi vnímam, že vlastne napríklad v tej atmosfére aj spoločenskej a v tom nastavení na Slovensku, že je to ťažké, že naozaj tá homofóbia je veľmi rozšírená a že to ľudí ovplyvňuje, že v spoločnosti, ktorá je otvorenejšia voči rozmanitosti akejkoľvek, som presvedčená o tom, že aj tie coming outy prebiehajú úplne inak. A o to dôležitejšie je, aby sme sa takou rozmanitou a rešpektujúcou spoločnosťou stali. A ty teda vychováváš s partnerkou tu dceru. Hodně se řeší ohledně toho manželství pro všechny ty právní rozdíly vůči těm dětem. Já teď vlastně nevím, jako která z vás je jakoby ten zapsaný rodič, ale narazila si už na nějaký konkrétní problémy, nějaký komplikace v tom každodenním životě, kdy prostě se něco stalo, nějaká složitá situace, která nešla řešit, protože prostě jedna z vás jako nebyla zapsaný rodič. Tak my sme boli vlastne na umelom oplodnení v Rakúsku. Ja som teda porodila našu dcéru. Rakúsko je super v tomto naozaj, že zrovnoprávnilo vlastne lesbické páry takým spôsobom, že môžu prísť rovnako na kliniku reprodukčnú ako heterosexuálne páry a celý proces im je dostupný. A v prípade teda rakúskych občianok sú rovno obidve zapísané do rodného listu. To samozrejme nie je náš prípad, takže som ako zákonná zástupkyňa zapísaná len ja. A čo sa týka praktických problémov, tak my máme našťastie zatiaľ celkom pozitívnu skúsenosť, ako keby čo sa týka školy, škôlky, lekárov a tak ďalej, ale je to skôr o tom, že nemáme nárok vyplývajúci zo zákona, musíme sa spoliehať na to, že stretneme dobrých ľudí, ktorí to budú rešpektovať a ktorí sa k nám budú správať rešpektujúcim spôsobom. A to je niekedy samozrejme veľmi stresujúce. A vlastne vo mnohých rozhodnutiach vo vzťahu k našej dcére sa rozhodujeme aj z hľadiska toho, aj keď sme vyberali škôlku, alebo školu, alebo lekárku, tak si zisťujeme, že či vlastne nejdeme do nejakého homofóbneho prostredia, ale vyberáme si naozaj také inštitúcie alebo ľudí, o ktorých máme v podstate garanciu toho, že k nám budú pristupovať rešpektujúco. Čiže je to v tomto smere nejakým spôsobom limitujúce, ale našťastie sme ešte nemali takú situáciu, že sme museli riešiť napríklad, že by bola dcéra v nemocnici a vlastne v takom prípade by jej druhá mama nemala vôbec prístup
mohla by tam s ňou byť a podobne. A dceři je kolik? 6 rokov má 6. teraz. No, A teraz už, začala chodiť do prvej triedy na škole. už zažila nějaký keci? Nie, našťastie nie. A toto je jedna z vecí, ktorú ja vždy hovorím, že na tých deťoch vidno, že oni nemajú absolútne žiadne predsudky od toho najmenšieho veku, že to prichádza podľa mňa až v prípade tých starších detí, ktoré už nejako, či už doma niečo počujú, alebo proste, že sa to prenáša na nich. On im to musí niekto vysvetliť. Presne tak, pretože moja dcera napríklad otvorene všade rozpráva, že má 2 mamy, svojim kamoškám, kamarátom na ihrisku, hoci kde to komukoľvek rozpráva, ona je taká extrovertnejšia. A nikdy sa zatiaľ nestretla s niečím negatívnym. Ja samozrejme som pripravená na to a teda musím to očakávať, že aj k takým situáciám dôjde, ale vidím zatiaľ na tom, že naozaj deti v tomto ešte veku, zatiaľ teda prvých veku do 6 rokov, to absolútne neriešia a nikto to zatiaľ nejako nekomentoval. Čiže všetky predsudky, ktoré v spoločnosti máme, vytvárajú proste dospelí ľudia. To nie je niečo, s čím sa kdokoľvek narodí s nejakými predsudkami. To sú proste vzorce, ktoré si úplne škodlivo a zbytočne vytvára spoločnosť. A ty tradicionalisté mají prostě obrovský problém z toho, aby náhodou si děti nezačaly myslet, že to je normální. Že prostě když jako spolu jako žijou dva lidi stejného pohlaví, mají se rádi a normálně prostě fungujou, že na tom není nic špatného, protože oni prostě potřebují těm dětem říkat, že to je špatný, že si takový lidi zaslouží minimálně posměch, nejlépe prostě fakt zastřelit. No. No, to je samozrejme hrozné aj vo vzťahu k vlastným deťom, čo sú niektorí ľudia schopní, že naozaj vyhodiť vlastné dieťa na ulicu len preto, že je gay napríklad ich syn, tak to ja nikdy nepochopím, ako takto môžu rodičia. A že se můžou nazývat křesťany potom. Áno, jo, áno, to je úplně jako, že láska k bližnímu teda jako je kde potom. Áno. A je to smutné, že zase to vlastne aj akože spolu zodpovední sú všetci tí ľudia, ktorí majú tu nejakú pozíciu autority, či už v cirkvi, alebo v politike, alebo kdekoľvek a toto vlastne na tých ľudí projektujú. Namiesto toho, aby robili pravý opak, aby sme vytvárali spoločnosť, ktorej toto nikto nemusí zažívať, že proste niekto naozaj vyhodí, že ho rodičia vyhodia na ulicu. Proste to nepochopím, že prečo toto robíme naozaj. Lucko, a ještě tvoje cesta do politiky, jak tě to vlastně napadlo? Právničku, předpokládám teda, že jsi se předtím živila jako právnička, což k tomu má trošku blízko, tvorba zákonů, ale... Áno. Ja som pôsobila v advokácii, ale v rámci môjho doktorátského štúdia som sa napríklad venovala ľudským právam, obzvlášť teda so zameraním na práva queer ľudí a potom som sa dostala nejako aj popri advokácii do pomoci v rámci mimovládneho sektora, kde som poskytovala pro bono poradenstvo pre queer ľudí na Slovensku. To som robila nejakých 10 rokov a tak postupne vlastne som sa stále viac a viac angažovala, a obzvlášť keď prišlo na Slovensku to referendum, ktoré bolo namierené proti queer ľuďom, ktoré organizovala Aliancia za rodinu, ktoré organizovala na Slovensku. A co sa tam řešilo v tom referendu? Tak oni chceli zamedziť tomu, aby vôbec nejaké partnerstva, napríklad párov rovnakého pohlavia, kedykoľvek mohli byť na Slovensku a podobne. To referendum nebolo úspešné, našťastie, ale vtedy sa veľmi rozvinula polarizovaná diskusia ohľadom queer ľudí a mňa to tak vtedy nejako vtiahlo v tom, že som cítila, že sa musím viacej do toho zapojiť. Tak vtedy som sa začala tak verejne v podstate angažovať. No a potom už postupne, keď vznikalo Progresívne Slovensko, tak ma vlastne oslovili najprv na takú ako keby externú spoluprácu, a nakoniec ešte pri predchádzajúcich voľbách mi ponúkli miesto na kandidátke. Takže vtedy som kandidovala prvýkrát, vtedy sme neboli úspešné, nedostali sme sa do parlamentu, našťastie sme to teraz napravili a
a sme najsilnejším teda opozičným klubom a verím, že budeme v budúcnosti aj najsilnejším koaličným klubom, ale tak na to si ešte budeme musieť počkať. A abychom se tady jenom nebavili o politice, o zmaru celého světa, co ráda děláš ve volném čase, kromě tady prostě politiky a lidskoprávnych Tak otázek? toho voľného času nemám úplne veľa, ale mám strašne veľa vecí, ktoré by som v tom voľnom čase, ktorý nemám, chcela robiť. A to je napríklad? Tak samozrejme, veľa času sa snažím tráviť s mojou dcérou. Veľmi rada mám, keď môžeme spolu niekam cestovať, takže aj na také krátke niekde do zahraničia, kde aj mám taký pocit väčšej slobody, keď môžeme ísť niekam. Čiže cestovanie určite. Kde ste byli třeba? Posledne sme boli na Sardinii na pár dní, pred asi 2 týždňami. To bolo super, strašne milé, aj s našim jedným detským kamošom a s mojou jednou kamoškou. Takže to bolo super. A ja rada aj športujem, to je pre mňa taká naozaj dobrá psychohygiena. Takže teraz som akurát pred pár dňami asi prvýkrát od tehotenstva zabehla konečne zase 10 kilometrov, tak sa z toho teším. A môjim takým najsúčasnejším asi aktivitou, ktoré sa rada venujem, je hra na bicie. Začala som počas kampane volebnej, keď už z toho bolo veľa a mal som pocit, že už z toho vyhorím, tak mojou takou stratégiou je, že začať sa učiť niečo nové a že to ma z toho tak nejako vyťahne, tak som sa začala učiť hrať na bicie a to je super. To je normálne, že pre mňa taká meditácia, akože to je perfektné, odporúčam, vrelo odporúčam. Máš ty gumový doma? Nebo... Mám také elektrické doma, áno, a potom chodím, normálne mám lektora, takže chodím pravidelne do skúšobne na akustických bicích. Je to samozrejme o niečom inom, je to paráda, ako som bola včera a je to super. A máš tam nejakou ambici? Chceš hrať nejaký kapele? Nebo... To asi nemám takúto ambíciu, ale v našom poslaneckom klube inak paradoxne je viacero ľudí, ktorí hrajú na rôzne hudobné nástroje, tak možno v rámci kampane vytvoríme nejaký projekt hudobný. Uděláte kapelu a dobijete svět potom. No, tak. No a okrem toho rada čítam, mám strašne rada to, ako keby keď mám čas. Jaký žánr? Tak veľa takej odbornej rôzne feministické knihy a podobne, samozrejme, ale mám rada aj severskú literatúru, čo sa týka beletrie a tak všeličo. Myslím, že taký pomerne široký záber mám. A ešte hudba a tak. No. Lucko, já ti moc děkuju. Povídáme si 52 minut, dneska to musím trošku zkrátit, protože ještě někam musím běžet. Já ti moc přeju, ať se daří tady v tom boji za práva lidí. Ať ty příští volby úplně vyhrajete a sestavíte tu vládu nebo něco. No, ďakujem. A to bude ještě asi pár let, že jo? Teď ten Fico teprve nastoupil, takže... No tak uvidíme, ako dlho to vydrží. Budeme sa snažiť, aby to bolo čo vlády občas padají. Může se stát, viď? Třeba vláda, popřejem si, ať vláda padne. A děkuju teda za to, že jsi tady udělala čas ve svém nabitém programu. My se teda jako občas vídáme v Praze, když je nějaký Pride nebo něco, jsme se asi 3krát někde Šli jsme spolu vlastně v průvodu, že? Áno. Ja veľmi rada chodím do Prahy, takže už jsme mali viackrát príležitosť sa stretnúť. A šli jsme spolu vlastně v čele průvodu Prague Pride, teď posledně, to bylo moc fajn. A já tě zase někdy ráda uvidím. Děkuju divákům a divačkám, že to s náma takhle dlouho vydrželi. Dejte samozřejmě subscribe a zvoneček, protože jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. A lajkujte, šerujte, komentujte a tak. A mějte se krásně. Ahoj. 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 Je to? No, je hotovo. Tak jo, tak já to vypnu a běžím. Super, čak a ja bežím.